Košický profesor Martin Bačkor sa minulý týždeň vrátil z vedeckej expedície v Antarktíde. Zameriaval sa na výskum nižších rastlín, ako sú lišajníky a machorasty. Okrem nových poznatkov si domov priniesol aj mnoho zážitkov. Expedícia, na ktorej sa spolupodielala aj prírodovedecká fakulta UPEŠ, sa konala pod záštitou Masarykovej univerzity v Brne. Expedície na ostrove Jamesa Rossa na Českej polárnej stanici Johana Gregora Mendela prebiehajú každú letnú sezónu. Práve v januári a februári majú na Antarktíde totiž leto. Antarktické leto rovná sa teplota plus-minus okolo nuly, trochu menej, trochu viac. Teplý deň sme mali možno aj 10-12 stupňov. Prírodovednú expedíciu tvorilo niekoľko skupín. Tá, v ktorej pracoval Martin Bačkor, sa zaoberala rozšírením vegetácie a zberu rastlinných vzoriek. Špecializáciou profesora Bačkora sú práve nižšie rastliny, teda lišajníky, machorasty, riasy alebo sinice. U sme doniesli niektoré druhy lišajníkov alebo machorastov, z ktorých budeme izolovať nejaké látky, ktoré sa neskôr budú testovať z hľadiska ich schopnosti absorbovať UV žiarenie z hľadiska deliť, ako inhibovať delenie mikroorganizmov alebo nádorových buniek a veci podobné. Takže tam bude práca pre niekoľko ľudí na veľmi dlhé obdobie. Výskum lišajníkov je dôležitý pre farmaceutické využitie kvôli svojim vlastnostiam. Sú veľmi zaujímavé, pretože dokážu permanentne vyschnúť, potom byť navlhčené, čo neovplyvní ich život. Dokážu prežívať suché obdobia, dokážu prežiť veľmi vysoké intenzity UV žiarenia čas leta, antarktického leta. Okrem vedeckých poznatkov si Martin Bačkor z Antarktidy priniesol im množstvo zážitkov. Zaujímavé je na tom, že človek v podstate, keď vyberie sa niekde za, do terénu, tak v podstate má veľmi veľkú šancu, že stretne na pláži túleňov niekoľko druhov, potom môže tam stretnúť uškacov, nejaké vtáky, príležitosti tučniaka. My sme na našom ostrove mali veľmi málo tučňakov, kvôli tomu, že sme tam mali práve tých predátorov, čo sa tučňakmi živia. Martin Bačkor prezradil ešte to, že v čase, keď mal službu v kuchyni, pre svojich kolegov pripravil hovedzí kudáš priamo na Antarktíde. Viktoria Hartmanová, Televízia Košice dnes.